tým málo peňazí. Zlá životná situácia na Slovensku. Ak by sme brali akože politikov, tak by viacej mali ísť na spoluprácu, nie na vlastné korytá. Lebo Slovensko je už zvrátené úplne na cárach. Ale mne natáčaš. To ešte aj deti, deti. No u mňa nie. Šelenú Mezenskú volím preto, lebo sa mi páči. Prečo volím Helenu Mezenskú? Pretože prichádza človek, ktorý si to zaslúži aj dobrá. Tak ja ju volím, a ty nie? Áno, tak jasné, že ju idem voliť, ale ja ju Žena, konečne. Áno, presne. A ja ju volím preto, lebo v konečnom dôsledku to, čo ona dokázala v parlamente, nedokázal žiadny muž. To je fakt. Áno. Nie je zlé. To možno bude hodiť, nie? Janka. Krásna, inteligentná konečne žena. Nech spraví poriadok. Prvý človek, čo sa postavil Presne tak. A žiadny muž v parlamente sa nepostavil takto verejne voči terajšej vláde, voči parlamentu a voči korupcii, ktorá u nás vlastne na Slovensku. Každému je jasná, známa, každý o tom vie, ale postaviť sa proti tomu nedokáže nikto.